Dnes chcem, aby sme sa posilnili v tom, že Boh je Bohom zázrakov, po a po druhé, že Boh je Bohom požehnania. E, a budem sa vás snažiť presvedčiť o tom, že zázraky sú skvelé, naozaj. E, na druhú stranu vás budem sa presvedčiť, že požehnanie ešte lepšie a budem hovoriť o tom, ako žiť v požehnaní, ako byť požehnaním. A zabije to aj nejaké preduchovné myšlienky, lebo skutočná duchovnosť, ako sme hovorili minulý týždeň, keď sme hovorili o mudrosti, sa ukáže v praxi, v praktickom živote. Aj skutočná mudrosť, aj skutočná duchovnosť, lebo mnoho ľudí je preduchovnelých, majú rôzne sny od pána, pán k ním stále hovorí uh, neviem čo, ale pozrieš sa na ich život a nehovorí to o mudrosti, nehovorí to o rozvahe, nehovorí to o skutočnom požehnaní, takže... Uh, poďme hovoriť o tom. Povedz, náš Boh, Boh Izraelov, je Boh zázrakov a je Bohom požehnania. Dobre, takže niekde treba začať. začneme v Žalme 115. Môžete si otvoriť Božie slovo. Napríklad, tu začneme. Prečo majú pohania, alebo poďme od prvého verša, nie nám hospodine, nie nám, ale tvojmu menu daj česť pre svoju milosť a vernosť. Prečo majú hovoriť pohania, že kde je ich Boh? Ale náš Boh je v nebesiach. Robí všetko, čo sa mu páči. A teraz počúvaj, toto chcem, že... Ich modly sú striebro a zlato, dielo ľudských rúk. A aký je charakteristik ľudí, ktorí žijú v modlárstve? Uh, uh, snažia sa slúžiť Bohu, ale Boha nepoznajú, alebo slúžia mu tak, ako si sami vymyslia. Tieto modly, hovorí Božie slovo, majú ústa, videl si už sochy, hej, uh, v pohanských chrámoch, uh, v kostoloch. Uh, uh, majú ústa, ale nevravia. Majú oči, ale nevidia. Majú uši, ale nepočujú. Dokonca nos majú a nevoňajú. Ruky majú a nenahmatajú. Nohy majú a nechodia. Svojim hrdlom nevolajú. A tí, čo ich schotovili, budú im podobní i každý, kto v nich dúfa. <lýzor> Amen. Takže tu je reč o živom Bohu, ktorý koná zázraky a potom 12. verš hovorí o 13. hovorí o 14. 15. hovorí o požehnaní. Hospodin pamätá na nás, požehná. Požehná dom Izraelov, požehná dom Áronov, požehná tých, ktorí sa boja hospodina, najmenších s najväčšími rozmnož vás, hospodin, vás i vašich synov, ste požehnaní hospodinovi, stvoriteľa neba i zeme. Amen. Povedzme požehnaní hospodinovi. Takže tu sa odpichneme a prvá vec je, že Boh je živý, Boh je stvoriteľom neba i zeme a Boh aj dnes jedna, uh, uh, keďže je živý, nie je ako tieto modly. Hej. O týchto modlách je napísané, že ľudia si ich vymysleli, stvorili ich, uh, lebo človek je tvor náboženský. Ľudstvo vo svojom duchu uh, má, keďže Boh stvoril ľudí, to svedectvo, že Boh je že je niečo viac ako človek, že, že keď človek pozrie na vesmír, keď pove, pozrie na celú zložitosť života, na čo je len jedinú bunku, ako je život zorganizovaný, musí za tým vidieť stvoriteľa, Božiu ruku. A Elis Drimannom o tom hovorí, že ľudia môžu aj z pozorovania stvorenia spoznať živého Boha. Čiže pečať Božej slávy je aj na stvorení. Ale keďže ľudia padli do hriechu a stratili kontakt s Bohom, tak vymysleli si rôzne náboženstva, filozofie, súčasťou toho je modlárstvo. Ľudia nejak veria, že keď obetujú modlám, že nejak sa zapačia Bohu. Ale s modlami je taký problém, že ľudia chodia, uctievajú Boha akože pred modlami, ale hovorí, že problém je, že tieto modly alebo taký modlársky typ náboženstva, aj kresťanského náboženstva, modlársky typ, nevie zasiahnuť do života ľudí. Hej. E, modli majú oči, ale nevidia skutočný problém človeka. Písmo hovorí, že Boh videl utrpenie ľudu v Izraelovi, keď napríklad boli v egyptskom zajati, že videl ich utrpenie, počul počul ich krík, volanie o pomoc a dotklo sa toho srdca. To je živý Boh. To je nebeský otec, ktorý stvoril človeka a ktorý miluje človeka, aj keď človek padol do hriechu, odklonil sa od neho. To je Božie srdce a on má ruky a vie zasiahnuť do životných okolností. On má nohy a vie pribehnúť na pomoc, keď to potrebuješ, ako dobrý otec. Uh, má uši, ktoré počujú a jeho ruka nie je prikrátka zachrániť, hovorí Božie slovo, ale sú to vaše hriechy, ktoré vás vzdialili od Boha, čiže neviete prijať Božiu pomoc. N Netýka sa to nás. To Božie slovo hovorí ako princíp o ľudstve, ktoré stratilo kontakt s Bohom. Nie, že by Boh nebol dobrý, nie, že by Boh nechcel človeku pomôcť, ale človek nevie dosiahnuť Božie kráľovstvo, pretože povedal, ak sa neznovu zrodíš, uh, nevieš vidieť Boha, nevieš vidieť Bože kráľovstvo nevieš, sa ho dotknúť nevieš prijať e, od Boha pomoc, takže preto my kážeme znovuzrodenie, to, že ľudia potrebujú ešte ako svojho spasiteľa pána, lebo bez znovuzrodenia človek ostáva duchovne mrtvý, jeho duch je mrtvý v riechoch, takými sme aj my boli a nie je v kontakte s Bohom a o tých ľuďoch platí, že ich riechy sú prekážkou, e, cez ktorú nevedia preklenúť a dostať sa k Bohu. Ale nie je tak s nami lebo aj na konferencii sme sa povzbudili, že Pán nielen ako v starej zmluve naše hriechy prikryl, ale Pán naše hriechy odstranil raz a navždy, a nie je to tak ako si myslia ľudia vo svete, ako o tom napíšu mnohé liberálne médiá, že kresťané sú takí chudáci, ktorí chodia so znečisteným svedomím, také je náboženstvo, aj kresťanské náboženstvo, lebo náboženstvo ako také chce manipulovať život človeka a najľahšie zmanipuluje život človeka, keď je pod vinou, hej, preto ob obvinia človeka, zahriešnia ho, lebo ľahšie sa manipuluje človek, keď je zastrašený, ale naopak evanelium vyslobodzuje ľudí, a tam, kde je duch pánov, tam je sloboda. A tam ľudia chodia v slobode pred Bohom. Aj e, naozaj Evanelum vyslobodí ľudí. Preto kresťania a židia, s nimi bol vždy problém na svete, lebo to boli jediní slobodní ľudia, ktorí chodili po tejto zemi, e, konali v smelosti, skutoční znovuzrodení kresťania, boží ľud, či už starozmluvný, novozmluvný, lebo vedeli, že Boh je za nás a nie proti nám. Lebo vieme, že kvôli zmluve s Bohom, kvôli jeho vernosti, milosti sú naše hriechy odpustené. Kvôli krvi, obeti ale v dnešnej dobe kvôli krvi baránka Božieho pána Iša Krista, ktorý nám vydobil väčšie spasenie. Čiže prvý bod, ktorý chcem povedať, samozrejme trochu sme do toho vniesli aj evanelium, aby každý, kto ešte aj tu je na tomto mieste, ešte nepočul základné evanelium, vedel, že nemusíš ísť do pekla kvôli svojim hriechom, že Pán Ježiš Kristus, Boží syn, zomrel za tvoje hriechy a dnes môžeš odísť, tvoje svedomie bude čisté. Lebo Boh zasahuje a ten najväčší Boží zásah, ktorý vie do života človeka je, že jeho hriechy sú odpustené, že sa znovu zrodí. Ale vďaka pánovi Boha zaujíma aj každodenný život človeka a jedna z vecí, ktorú Biblia učí a chce, aby sme vedeli je to, že Boh neprestal byť Bohom. Aj keď ľudia padli do hriechu, Boh je Bohom, uh, má sa dobré, uh, je živý a zdravý a je všemohúci, milujúci a vie zasiahnuť do diania na svete. Nezasahuje automaticky, tak ako si to mnohí ľudia myslia, lebo aj v tomto žalme sa práve píše ten princíp, že nebesa sú nebesiami hospodinovými, ale zem dal synom ľudským. Hej, a to je ten najväčší problém, ktorý ľudia nechápu, že keď Boh je naozaj všemohúci a keď je milujúci, ako môže mať takýto neporiadok v tomto svete? Buď není všemohúci a má tu riadný chaos, alebo keď je všemohúci, to je ešte horší prípad, znamená, že nemôže mať kúsok lásky, keď dovolí, aby sa ľudia takto vyvražďovali a ľudia sa pýtajú, prečo je utrpenie na tomto svete. Vec je príliš jednoduchá, hej, až tak jednoduchá, že ľudia to pre, prezrú a to je to, že nebesa sú hospodinové. On má zvrchovanú moc v nebesiach a tam, keby si šiel, tam je poriadok. Tam nie je kliatba, tam nie sú choroby, tam je úžasná nebeská atmosféra plná slávy, tam je požehnanie, tam nie je chudoba, tam nie sú bezdomovci, tam sú ulice zo zlata, hovorí Božie slovo. Není tam žiadne utrpenie, žiadne duševné problémy, fyzické problémy, žiadne vojny, žiadne napätia tam nie sú, nádhera. Nádhera. E, tam to hriech nepoškodil. Boh to má na poriadku, ale Zem dal synom človeka do správy, do zodpovednosti, dal ľuďom autoritu na Zemi a ľudia sú zodpovední aj za vojny, aj za utrpenie. Niekto povie, no ale to, že sa niekomu, e, ja neviem, stanú také veci, že, že proste ľudia trpia a není to ich vinou, no dobre není to ich vinou, ale to, že prišiel do sveta hriech, skrze hriech prišla smrť, kliatba, nie skrze hriech tých konkrétnych ľudí, ale hriech ako taký spôsobil to, že Bohom tohto sveta je diabol, pokiaľ žijeme tu na zemi, proste zlé veci sa budú diať, ale nie preto, že Boh je zlý, že Boh trestá ľudí, ale preto, že zodpovednosť majú ľudia. Keď dali ľudia priestor diablovi, diabol do istej miery vie zasahovať hej, do života ľudstva. E, na druhú stranu, my čím viac rozumieme viere, autorite, čím viac poznáme Bože slovo, tým viac sa vieme brániť útokom a dokonca aj keď pod útokmi niekedy zlyhame, klesneme, či padneme do hriechu, či sa nám stanú nejaké zlé veci, tak aj tak, keď ideme ďalej s Bohom, milujúcim Bohom, všetky veci spolupôsobia k dobrému a aj zlé veci, ktoré napríklad sme nezvládli v živote, naše zlíhanie, alebo niekto iný nám ublížil, alebo zažívame tú kliatbu, ktorá je na zemi, ten tlak, temnoty, tak, aj tak v tom všetkom vieme dokonale vyťaziť. Amen. Uh, vieme byť šťastní, vieme ísť ďalej a uh, tam, kde by už ostatní ľudia uh, skončili, my pokračujeme. Lebo sme ľuďmi nádeje, ľuďmi viery lebo sme požehnaní hospodinovi. Dobre, ešte vôbec sme sa neodkôli dnešnej témy. Hej. <laughs> ale takí sme. Synovia Boží sú vedení Duchom Svetým. Halleluja, sú unašaní Duchom Svetým. Uh, ale je to už v téme, chcem tým povedať, Boh je živý, Boh je Bohom zázrakov, jedná ale nejedna automaticky, to som chcel povedať, jedna tam, kde volajú na jeho meno, kde ho hľadajú, kde ho majú v úcte, kde sa ho snažia spoznať, kde žijú v súlade s jeho princípmi, kde Boha posluchajú. No, takže Boh je Bohom zázrakou. Boh vidí tvoje trápenie, Boh vidí tvoj život, Boh počuje tvoje modlitby a Boh je Boh zázrakov. A v tomto, na začiatku vás chcem povzbudiť, lebo potom to bude tak vyzerať, ako keby, že zázraky za veľa nepokladáme, lebo ja vám budem hovoriť, že požehnanie je o mnoho silnejšie ako zázraky, ale aj na záver poviem, že aj tak zázraky stále potrebujeme ale dnes sa budem snažiť vyvýšiť požehnanie. Uh, budem hovoriť o rozdieli medzi zázrakom a požehnaním a veľmi prakticky, aby to požehnalo naše životy. Takže uh, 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 zázraky to je jednoduchá vec proste človek, ktorý spozná Boha, začnú sa okolo neho diať zázraky. Lebo Boh je verný, Boh je dobrý, je dobrý otec a začne sa o nás starať. Celá Biblia je kniha zázrakov. Hej. To nie je, ako niektorí povedia, že doba zázrakov pominula za poštolmi. Nikdy také nič nebolo ako doba zázrakov. Je Boh zázrakov a pokiaľ je Boh Bohom, zázraky sa dejú. Boh zasahuje do života ľudí. Hej. Niekedy aj kresťania sú v podstate deisti. Hej. Čo to znamená? Čo je deizmus? Je ateizmus, to sú ľudia, ktorí, ktorí neveria, že Boh je. Hej. Potom sú teisti, ktorí veria, že Boh je. Jedna, a potom sú deisti, to, to je, to sú rôzne také filozofické pomenovania. Deizmus je taký zvláštny proste prúd filozoficky náboženský, ktorý verí, že Boh je. Hovoria, áno, Boh je. Boh to tu nejak nastavil, dal určité princípy pre život, ale už sa o nás nestará. On je niekde v nebi, my sme tu na zemi a dal určité princípy a proste, ako život žiješ, tak žiješ, do akej miery Boha zoberieš, vážne zoberieš. Je to niečo také, že nastavil princípy, nastavil zákonitosti, on je ten, ktorý stvoril svet, ktorý dal napríklad zákon sebi žatvy, ktorý dal zákon, gravitačný zákon, rôzne fyzikálne, prírodné zákony, duchovné zákony, zákonitosti a proste... A je to tak, hej, z časti, lebo ty vidíš aj mnohé tie motivačné knihy, mnohé proste filozofické prúdy sú si tohto vedomej. Aj vo svete bez Boha je určitá múdrosť, ktorú ľudia získali svojou skúsenosťou a prišli na to, že sú nejaké zákonitosti. Napríklad sú rôzne zákonitosti, že pozitívny človek bude mať lepší život ako negatívny človek. Že človek, ktorý odpúšťa, bude sa mať lepšie ako človek, ktorý je plný horkosti. Hej. Prišli na to, že je dôležité chodiť v láske ľudia. Prišli na to, že je tu zákon sejby a žatvy. Hej? Že, že, že štedrosť je dobrá. Hej? E, o tom sú tie rôzne motivačné knihy a hoci tí ľudia nepoznajú Božie slovo, životná mudrosť ich k tomu priviedla. Proste lebo tie zákonitosti sú, dajú sa vypozorovať. Ale Boh je Bohom zázrakou a vie zasiahnuť do tvojho života. Čiže prvé povzbudenie je to, že Boh je Bohom zázrakou. To znamená, že počuje na volanie svojho ľudu, odpoveda na modlitby a to je úžasné. Ale keby sme ostali len pri zázrakoch, ostali by sme duchovné, nevyvinuté deti, ostali by sme infantilnými kresťanmi, ale keď chceš vojsť do zodpovednosti, do zrelosti, do duchovnej dospelosti, potrebuješ sa dostať do štády a požehnania, kde ešte zázraky, ako vidíme, budú stále fungovať, ale Boh ťa chce naučiť na požehnanie. Takže poďme si povedať trošku o zázrakoch o požehnaní. Samozrejme, ak som povedal, Biblia je plná kniha zázrakov, vidíme zázraky uzdravenia, vidíme vyslobodenia od démonu. No, zmovie, zázraky, uzdravenia. Ježiš vstal z mŕtvych, to je najväčší zázrak. Uh, uh, tak viacero ľudí bolo skriesených z mŕtvych, ale Ježiš tak stal z mŕtvych, že už nikdy nezomrel, vystúpil do neba. Ďalší zázrak. Biblia hovorí o takom zázraku, že jednoho dňa budeme, my, ktorí sme praví veriaci, budeme vytrhnutí k pánovi. To, to bude pekný zázrak. Uh, rozdelenie Červeného mora. Hej? Uh, proste Nemôžeš čítať Bibliu a nevidieť, že Boh je živý a je Boh zázrakov. A to pozbudzuje našu vieru, že môžeme volať k Bohu, že nás počuje. E, samozrejme potrebujeme e, byť vyučený principom viery, potrebujeme rozumieť, ako sa modliť vo viere, lebo Ježiš nepovedal len to, že prostia dostanete, ale povedal, že každý, kto prosí s vierou, ten dostane. Čiže kľúčové pochopiť napríklad, ako viera funguje. E, dobre, to sú zázraky. Hej? A ľudia si mnohokrát myslia, že, pfú, že teraz, alebo to preženú, hej, ja som sa pred a teraz rozmýšľajú, že aký to bude život, hej, zázrakov, lebo úprimne tomu veria, že Boh je Bohom zázrakov, hej, a potom, potom, ja neviem, začnú ľudia aj hlúposti vymýšľať, hej, že Boh je Bohom zázrakov a normálne sa stanú preduchovnelými. Ja si pamätám, hlavne v 90. rokoch církev bola preduchovnelá. Proste napríklad bola jedna sestra, ktorá proste akože, že má prorocké pomazanie a že teraz ona bude slúžiť pánovi tým a že Boh sa bude o ňu starať, že, že nemusí chodiť do práce. Hej? Tak samozrejme sme sa aj snažili vysvetliť, že nie, ty proste potrebuješ chodiť do práce, lebo Boh požehná prácu našich rúk. Hej? To je Boží princíp. No, ale, tak, ale tak aj krkavce nosili uh, Eliášovi. Ale to bola vynímočná situácia. Hej? A to budeme hovoriť, že zázraky sú pre výnimočné krizové situácie, ale požehnanie pre každodenný život. Hej? Božia vôľa je, aby človek pracoval a aby prišlo požehnanie na prácu jeho rúk. Samozrejme, niekedy sú zázraky potrebné. Hej? Uh, takže Pamätáte si, keď ste uverili, hej? a hlavne v 93 rokoch to bolo, uh, keď človek uveril, uh, mnoho bolo svedectiev, ja si pamätám, že ja neviem, človek uh, prvnež prelomil do požehnania finančnej prosperity, tak proste modlil sa k pánovi, bola ťažká situácia, Boh mu dal prácu. Hej? Alebo prišli, ľuď, uh, prišli a niekto mu dal obálku. Hej? Nevedel kto, proste zrazu mal obálku, mal v nej peniaze. A nikto aj nevedel, že sa modlil k Bohu, Boh to počul a Boh urobil zázrak. Ale počúvaj ma, hneď ti poviem, Boh nerobí zázrak tak napríklad, že pošle peniaze z neba, lebo peniaze v nebi netlačia. E, ani z neba peniaze neposielajú, e, lebo Boh nemá tlačiare na peniaze a, a nepodporuje infláciu, že tlačí množstvo peniazy, posiela ich na zem, to robia iní, to není požehnanie, to je skôr kliatba, ale... ale pozri sa, niekto bol tak požehnaný, že jeho požehnanie sa mohlo stať zázrakom pre niekoho iného. A Boh ťa chce tak požehnať, aby tvoje požehnanie sa mohlo stať zázrakom pre niekoho iného. Samozrejme, sú zázraky, ktoré pošle Boh priamo z neba. Budeme o tom hovoriť. Sú naozaj zázraky, ktoré žiaden človek tomu ruku nepriložil a bol to čisto zázrak. Hej. Manna z neba. Prepelice. Hej, proste, uh, kamene, keď padali z neba, keď dobíjali zasľubenú zem, hej, Izraelci. Uh, to, sú, to sú zázraky, proste. To nebolo tak, že niečie požehnanie, že mal požehnaný kameňolom, tak nalamali kamenia a nahádzali. Nie. To proste bolo z neba. <laughs> no dobre, ale poďme, poďme postupne. Uh, Boh je Bohom zázrakov, boh je Bohom, alebo zoberte si zrazu človek, človek pokazí sa mu auto. Hej. Niektorí majú také auta, že stále sú závislí na zázrakoch. Hej. Alebo dostane sa do ťažkej finančnej situácie, modli sa a dostane. Hej. Proste naj, najzabavnejší zázrak, to som asi už hovoril, bol, bol. Vieš, zázraky nie sú len také, že niekto je skresený z mŕtvych. Na, naozaj Boha zaujíma tvoj každodenný život. Jeden z najzaujímavejších zázrakov bol, uh, kto to Karol Gustav Severin rozprával tie knihy o misi v Rusku, to píše. A ja mu verím, bo to je veľmi pobožný brat, uh, plný Ducha Svetého. Uh, on, on, hovorí, že v Rusku, uh, keď mali biblickú školu, No to bolo tak, že to bolo hneď ešte po páde komunizmu, alebo ešte za komunizmu, alebo tak na hrane to bolo, keď začínali misiu v Rusku, tak, že jeden študent biblický sa modlil na vlakovej stanici, že, že bol hladný, lebo oni žili vierou, hej. Prv išli na blízku školu na rok, každodenne mali vyučovanie a potom si potrebovali veriť pánovi za prácu, že im dá prácu a Uh, len kým zohnali prácu, tak niekedy boli ohlade a potrebovali zázrak. A ten mladý muž sa tam modlil za zázrak, aby mu Boh požehnal jedlo. Hej. Zrazu prefrčal okolo vlak a v jeho naruči pristala salama či klobasa. No a teraz niekto počuje také svedectvá a môže sa dať predduchovneným, bláznivým kresťanom a očakávať, že toto je áno, toto je Boh, takto ma požehná, teraz sa bude modliť za zázraky, ale počúvaj, Boh nechce urobiť skupinu Copperfieldov z teba, hej, proste také zvláštne veci sa budú diať, príliš zázračné, divné. Áno, Boh je Bohom zázrakov a niekedy predivne a zázračne vie zasehnúť do života človeka, ale ako budete vidieť, sú to výnimky skôr. Boh nás chce naučiť na požehnanie a požehnanie je lepšie. Za chvíľu poviem niekoľko bodov prečo. Čiže dejú sa také zázraky. Toto by podľa mňa jeden najzabavnejší zázrak, aký som počul. A teraz ja neviem, či to bolo tak, že niekto bol taký v duchu silný, v tom vlaku, že nejak cítil od pána, že aj taký obetavý bol, že vyhoď tú klobásu a vyhodil. Alebo či to skôr sa naplnilo slovo, že bohatstvo pohanov príde do našich rúk a ani nevedel, prečo mu tá klobása vypadla. Neviem, ale tento sa modlil a pán mu dal. Pekný zázrak. Proste naozaj človek môže byť v situácii, napríklad, ja teraz Rómov na východe, hej, mnohí z nich, sme urobili misiu medzi nimi, hej, mnohí sa obrátili a mnohí z nich nemajú prácu. Vôbec. A viete, aj rasizmus je, čiže aj tí, ktorí chcú, nemajú to ľahké. Hej, rasizmus je reálna záležitosť. Ne, uh, nie, nehovorím teraz o príčinách, kto je na vine, nie je na vine, ale proste je to tak. Uh, mnohí žijú pod tými kľadbami, v tých myšlenkových rámcoch a tak ďalej, uh, v tom uh, uh, spôsobe života, ktorý uh, zdedili, hej, proste. Uh, no ale čo chcem povedať, tak napríklad uh, modlia sa za zázraky, hej. Napríklad, uh, neviem, teraz viacerí služobníci potrebujú auto, chcú cestovať, nemajú auto, modlia sa za, za zázrak Bohu, hej. A Boh im dá zázrak. Nie je tak, že pošle auto z neba. Lebo to by iné auto Boh poslal, keby ho z neba poslal. Hej. A väčšinou tým služobníkom vidím, že není to z neba auto, keby som mal povedať skôr z pekla, by som povedal, že je. Ale je od pána. Je od pána. A, a, a je to väčšinou tak, že niekto z bratov, a, ktorý má peniaze, napríklad ich požehná. Hej. A to ti hovorím, buď človekom, ktorý je tak požehnaný, že vie spôsobiť to, že stane sa on zázrakom pre druhých ľudí. Preto keď Boh povolal Abrahama, povedal mu, že požehnám ťa a urobím ťa požehnaním. A to, keď si požehnaním pre druhých, oni to vidia ako zázrak od Boha. Hej. Čiže sú zázraky, na ktoré si Boh použije teba a sú zázra a mňa, a nás a sú zázraky, ktoré Boh urobí priamo z neba. Hej. Čiže, e, ale ja napríklad tých bratov učím na požehnanie. Hej. Teraz videli, že to funguje, hej, tak e, jedna krak sňa došla po dvoch rokoch, tak sa brat modlil a má ďalšie auto. Hej. Ale e, čo chcem povedať, teraz sa posmelili, videli aj našu budovu, videli proste, e, hej, tak, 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 teraz sa modlia za budovu. A veria v zázrak. A ja a im neberiem to, lebo oni, ja im začnem vysvetliť, no pozrite sa, teraz sme veľa investovali do tejto budovy, proste ešte investovať treba. A nie, pastor, ty ma že ja nechcem to, ja, proste my veríme v zázrak. No dobre. Jasné, budova z neba nepríde, veria v zázrak, a ja im tú vieru neberiem, my podporujeme vieru v Boha zázrakov, a, ale poviem ti jednu vec. Hej, proste, on, on keď skutočne uverí, on ten zázrak bude mať. Ale ja sa ich snažím naučiť, že o mnoho lepšie je byť požehnaný a byť požehnaním, ako dostať zázrak. Vysvetlím vám, čo tým myslím. Hej? Napríklad, keď sme pri budove. Hej, je církev, napríklad, o ktorej viem, že tak prišli k budove, že... Stal sa zázrak dostali od mesta pozemok za jedno euro. Wow, zázrak. Chvala Bohu. Ne? Potom, neviem akou čiastkou, proste, no alebo povedzme, poďme premyšľať. Dajme tomu, že teraz modli sa církev, dostane pozemok za jedno euro. Hej. E, potom, potom e, predstav si, že modlia sa ďalej za financie a Boh pošle taký zázrak, že z Ameriky bratia pošlú požehnanie hej, po finančné z Anglicka a majú dve tretiny budovy splatené. A niečo samozrejme aj dajú oni. To, že je budova takto ošetrená, tak je to zázrak. Ale ja vám poviem jednu vec. Ja O mnoho viac fandím ceste požehnania. Prečo? Zober si túto budovu. Povedal by si, alebo čo, čo ľudia tak idú a ani to nevidia ako veľký zázrak, lebo nebolo to tak, že sme dostali pozemok zadarmo, nebolo to tak, že by nám bratia z Ameriky poslali, poslali uh, na toto eurička, hej, doláre teda. Uh, bolo to úplne prozajskejšie hej. Uh, a to tak, že my sme porozumeli požehnaniu, hej, uh, uverili sme pánovi v jeho požehnanie, pán nám vtedy ukázal, že kto má, tomu bude dané a hoci sme mali veľmi málo, začali sme šetriť, lebo kto má, tomu bude dané a rozmnoží sa mu to. Ten, kto nemá, zoberú aj to, čo si myslí, že má. Hej. Takže hoci málo, začali sme šetriť, ale šetriť s požehnaním, začali sme hovoriť vieru, požehnanie nad tým. A čo chcem povedať, Pozri sa. Keď to získa tak, že mu to dá mesto zadarmo pozemok, že mu dajú na, na, na financie na budovu, dobre, tak majú budovu. Ale pozri sa, aké je požehnanie. Požehnanie je to, že ty a ja sme priniesli veľké finančné dary. Hej, a teraz my netvrdíme, že to je práca našich rúk že ty prijali zázrak od Boha a toto sme my vlastnoručne synu, dcerou, vnúča, tam budeš rozprávať, toto my sme postavili. Nie. Pavol hovorí, že napracoval som sa viac ako oni všetci, ale to bolo požehnanie, to bola milosť, ktorá pracovala vo mne. Proste samozrejme, to je ďalší extrém, o ktorom ne, k tomu, čo budem hovoriť, že ľudia sa spolahnú na pracu svojich rúk a to vyhlasujú za požehnanie. Ja hovorím jednu vec, Boh požehná prácu našich rúk. Je potrebná práca a je potrebné požehnanie. Hej. Uh, vždy tá praktická, pragmatická zložka sa musí spojiť s tou duchovnou. A teraz, uh, pozri sa, my sme dali s vierou a teraz, to je požehnanie. To znamená, uh, uh, ty, keď si to dal ako požehnanie, čo sa stalo? Uh, Nielen, že máme budovu, ale ty si zasial, menil sa tvoj charakter, naučil si sa štedrosti. Naučil si sa obetovať vo väčšej miere ako dovtedy. Naučil si sa viere viac ako dovtedy. Hej, ako zbor sme sa naučili viere, štedrosti, obetavosti viac ako dovtedy. To je prvý benefit, ktorý nie je pri zázraku, ale je pri tom, keď začneš chodiť pod požehnaním. Lebo to si ešte povieme, čo sa týka zázraku, robí ho Boh pre teba. Čo sa týka požehnania, robí to Boh pre teba, ale skrze teba a spolu s tebou. Lebo písmo že sme spolupracovníci Boží. Ty si kolega Boží. Boh má kolegov. <laughs> Synov, dcery, ktorí sú jeho kolegami, spolupracovníkmi. Písmo že sme spolupracovníci Boží. A to je o požehnaní. Ešte raz, zázrak je niečo, čo urobí Boh samotný pre teba, buď priamo z neba, alebo cez nejakého iného človeka. Ale urobí to Boh pre teba, bez tvojej účasti. Ty akurát možno veríš za ten zázrak. Ale inakšie je to bez tvojej účasti. Ale Boh ťa chce naučiť na požehnanie, lebo požehnanie je vzácnejšie v tom, že nielenže je výsledok taký istý ako pri zázraku, rovnako slávny, budova, hej, ale niečo nás to naučilo, prešli sme cez nejaké boje, a písmo hovorí, že zosilnievali v boji. Duchovne si zosilnil, charakterovo si zosilnil, štedro sa posilnila a čo je najdôležitejšie, zázraky sú jednorazové, ale budeme vidieť, keď budeme študovať písmo dnes, v požehnaní je semeno, v požehnaní je semeno, respektíve požehnanie jedna skrze semeno a ty si zasial semeno, Čiže keď to je cez požehnanie, není len výsledok jedna úžasná budova, ale ešte výsledky uvidíme vo svojom živote. Amen. Keď si pri požehnaní zasial do budovy, pri požehnaní budeš aj žať. Čo je úžasnejšie? Dostať pozemok za euro? Ja vám poviem, ja som rád, že nám mesto nedalo pozemok zadarmo. No asi, keby nám dávali, tak zoberieme, nie? <laughs> Povieme vďaka pánovi. On je Boh zázraku a bol by to zázrak. Keby nám poslali peniaze z Ameriky alebo z Kade, neviem, tak povieme vďaka pánovi. Ale čo ti poviem, toto nie je len v tom slávnejšie, že máš v tom účasť, ale teba to niečo naučilo, zmenilo to tvoj charakter, posilnilo to tvoju vieru a hlavne zasial si semeno, ktoré ešte prinesie ovoce v tvojom živote. Wow. To je rozdiel, trošku sa snažím načetnúť ten rozdiel medzi zázrakom a požehnaním. Ale poďme postupne, lebo už trošku skáčem, ako mám o zvyku. Poďme skúsiť ísť postupne. Uh, už som vám povedal jeden z najzabavnejších zázrakov. A teraz vám poviem najdlhšie trvajúcejší zázrak, hej? Aspoň si myslím, opravte ma, ak nájdete niečo iné. Podľa mňa jeden z najdlhšie trvajúcejších zázrakov bola manna na pušti. Hej. 40 rokov Boh choval svoj ľud. Hej. E, pozri sa. Zázrak zázrak prichádza v čase krízy. Požehnanie e, zabraňuje tomu, aby prišla kríza. E, keď Boh urobí zázrak, je to na ten problém a zázrak skončí. Ale požehnanie je opakujúce sa a narasta a narasta a kumuluje sa. Na základe tohto to ukážem, hej. Čiže prvá vec je, že Boh dáva zázraky v čase krízy. Kríza bola, že ľud prešiel cez Červené more, nemali nič so sebou, hej. No, mali zlato, napušti ti to tam neboli na centra, hej. E, z toho zlata potom postavili e, proste zlaté teľa. E, e, dali na chrám, e, teda na stánok stretávania. E, ale čo chcem povedať, e, Boh sa o nich nadpřírodzene staral. To bol zázrak. A, a ľudia to obdivujú a povedia wow. Ľudia obdivujú zázraky, lebo zázraky sú mnohokrát pôsobivejšie a vzrušujúcejšie ako požehnanie. Sú také do očí sú vzrušujúcejšie. Ale čo chcem povedať, sú rovnako nadprirodzené, ako aj požehnanie je nadprirodzené. Požehnanie nie je až také vzrušujúce, ale je o mnoho silnejšie. Si predstav, to, to je úžasný zázrak, keď čítaš, že Boh im dal mannu. Na každý deň. Boh im dal dokonca prepelice. Zafúkal vietor od hospodina a... Ako ľudia povedia, že čo si myslíš, že budú pečené holuby do huby padať? Aj to sa stalo. Hej. Uh, holuby, prepelice, ne, či boli pečené, neviem. Možno museli si upiesť, no dobre. <laughs> neviem, možno. <laughs> uh, voda zo skaly. Hej. A teraz si zober, niekto by povedal, wow, toto by som chcel. Život zázrakov. Nie. Život zázrakov je život v kríze, ktorú, v ktorej ti Boh pomáha. Vďaka Bohu, že ti pomáha v kríze, ale Boh chce, aby sa stal duchovne charakterovo zrelým a chce požehnať prácu tvojej rúk a chce ťa dostať do požehnania. Chcel Boh dostať Izraelcov do života v zázrakoch? Nie. On ich chcel dostať do života v zasľubenej zemi, do života požehnania. Čo je lepšie? Stará kraksňa, a do týždňa trikrát musíš zažiť zázrak, aby si ju naštartoval. Alebo nový Mercedes. Čo je požehnanie? Vidíš, preduchovnili ľudia alebo nábožní ľudia, aby povedali, o čom to tu rozprávajú, by vôbec nechápali. Lebo nevedia oceniť skutočné hmotné požehnanie, finančné požehnanie. Nechápu, že to je požehnanie od Boha, lebo nechápu, že cez hmotné požehnanie vedia byť získané duše. Samozrejme, človek sa môže zamerať tak na hmotné požehnanie, že sa mu stane prekliatím, začne byť milovníkom peňazí namiesto milovníkom Boha, to je problém. Ale dobre, to nie je dnešná téma, idem sa tomu venovať. Rátam s tým, že my už v tomto máme mysel napravenú, že sme normálni ľudia, zmyšľajúci zdravo. Takže, ale ináč, keď považuješ nový Mercedes za prekliatie a náhodou sa k tebe nejak prituli, tak ja sa hlásim kľudne, ja sa obetujem, ja príjmem, aj, aj viacerí bratia by prijali, takže... Ale čo by si radšej? Prijal Mercedes ako zázrak, alebo stal by si sa takým požehnaným, že každý rok tri Mercedesy si požehnáš bratov? Čo by si radšej? Až teraz chápeš, že prečo Biblia hovorí, že blahoslavenejšie dávať ako brať. My sme si vždy tak mysleli, a je na tom veľa pravdy, že človek je šťastný, keď obdaruje druhého. Vyvolá to v človeku, keď je filantrop, keď požehná druhých, tak urobí to človeka šťastným. Bratia, keď ja kažem sestry, nekažte vy druhým vedľa seba, hej, aby ľudia mohli počúvať, čo ja hovorím. Lebo dôležité je teraz toto, aby išlo. Uh, takže, čo je lepšie? Zažiť zázrak, že Boh vymení starú rachotinu za Mercedes. Dobre, vymení starú rachotinu za Mercedes, ale ty na to prídeš potom, počkaj, ale Mercedes treba živiť. Do rachotinka bola rachotinka, ale dolieval som trikrát do týždňa destilovanú vodu, lebo vytekala, ale zožrala 4-5 litrov. A toto hoviatko, žerie, koľko? 12, 14. Iné pneumatiky, iná poistka. Kto to bude živiť? Vidíš? Zázrak je zázrak, ale požehnanie je požehnanie. Rozumieš, o čom hovorím? A blahoslaven, čiže šťastného, blahoslaveného človeka urobi to, keď vie druhému dať. To urobi človeka šťastným. sebci nikdy neboli šťastní ľudia. Ale aj v tom je pravda, že blahoslavnejšie dávať ako brať, vieš prečo? Lebo ty už si tak požehnaný, že vieš požehnať druhých. Lebo druhému dať, druhého požehnať, nevie chudobný. Áno, aj chudobný sa vie z toho, čo má posledné s niekým rozdeliť a urobiť dobre, lebo Boho požehna. Ale, ale počúvaj ma dobre, písmo hovorí, že Boh nás tak požehná, aby sme mali nadbytok aby sme z toho nadbytku vedeli udeliť núdznym, aby sme vedeli nielen udeliť núdznym, ale mať na každý dobrý skutok. Predstav si, že budeš mať na každý dobrý skutok. Stavia sa budova v Mikuláši, vieš, dať na dobrý skutok. Stavia sa budova v Košice a nepovieš, zasa ďalšia budova. Teraz ideme Romákom na východ stavať budovu, ďalšia budova, misionári ideme vyslať ďalší. Nie, ty na to máš. To je ako pastor Jardo hovoril o tej alabastrovej nádobe. Hej? to bolo veľmi silné ináč, ktorí ste boli, aj to si vypočujte, čo pastoriár dohovoril z konferencie, nejdem o tom viac hovoriť, ale ktorí ste boli, porozumieť, čo poviem, je to smutné, že mnohí z nás nemá tú alabastrovú nádobu, ktorú by rozbilo a prinieslo ako dar pánovi na Božie dielo. Takže, no čo je lepšie? Mať bankový účet preplnený peniazmi alebo zúfalo niekoho potrebovať, aby ti doručil zázračne nejaké peniaze na účet. Zázrak je zázrak. Ja si pamätám, ja neviem, no, e, e, keď som do vysokej školy, bol som na civilke, lebo bola príležitosť ísť na civilku, Uh, Ivka už asi, uh, to boli prvé dva roky, potom bola na materskej. No tak, tak vieš si predstaviť, ako sme prosperovali, ale už vtedy sme verili v prosperitu, už vtedy sme vyznávali, že pán sa o nás postará. Ale to bolo tak, že, že uh, tu prišla obálka, ten brat nás požehnal a takto. Ale bach, pán sa o nás postaral. Ale poviem ti, že požehnanie je lepšie, keď dneska ja môžem tomu dať obálku, tomu obálku, o toho sa postarať, tam prispieť na Božie dielo, je to lepšie. Zázraky sú dobré, ale požehnanie je lepšie. Lebo požehnanie teba urobí, aby si bol požehnaním pre druhých ľudí. Uh, ale predduchovňali človek vždy bude nejak orientovaný na zázrak. hej? Uh, čo bolo lepšie? Že sa Boh o nich staral v zasľubenej zemi a že mali manu. Poď sa tam, mana to nebolo až také, že boli z toho takí, že wow. Mana. Vieš, čo to je? Mana to bolo také, podľa mňa vegánske jedlo nejaké. <laughs> Nechutné. <laughs> no dobre, to je jedno. Ne, ne, nebol, ne, ne, nebol to, nebol, nebol, neboli to stejky proste. Uh, počúvaj. Ešte raz, nebolo, dávajte pozor, bratia, nebolo to cieľ, aby sa o nich Boh staral zázračne. Boh sa o nich staral zázračne, lebo bol dobrý. Ale cieľ bol, aby vošli do zaslúbenej zeme, aby začali ju obrábať, pracovať a že Boh požehná pracu ich rúk, uplatňa zákon seby žatvy, budú siať, budú žať, Boh požehná pracu ich rúk. Amen v zemi, Boh ich požehná a budú požehnaní a budú požehnaním. To bol cieľ. Čo je lepšie? Manna na každý deň, alebo všakovaké ovocie. Melóny, olivy, hrozná, v Izraeli je toho veľa. Mango, ananas, granatové jablko. Ale nie uh, z gazy, granatové jablko, ne, ktoré priletí. <laughs> Dobre. Poď sa, zázraky ti zabezpečia presne toľko, aby si danú situáciu zvládol. Hej. Uh, uh, manna bola na každý deň, ale nemohli z nej nazbierať a mať na týždeň, na mesiac a začať s ňou robiť biznis. Nevedeli. Proste zázrak je zázrak, naplní ti potrebu a dosť. Ale požehnanie je také, že je v nej semeno a že požehnanie sa prenáša, narastá a to je veľký rozdiel. Prirovnanie. My budeme v rôzne oblasti života. Predstav si uzdravenie. Uzdravenie, čo, ľudia sú nadšení, že sa udeje zázrak. Vďaka Bohu za zázrak. Ale požehnanie cez semeno, hej. Blahoslavený je ten, kto zažije zázrak uzdravenia, ale blahoslavenejší je ten, ktorý sedí v zdravej cirkvi, kde sa vyučuje uzdravenie, kde sa vyučuje, že Bože meno je Jahve Rafa, že Boh chce uzdraviť všetkých, že je to Božia vola, že Ježiš zaplatil cenu, že aj dnes uzdravuje, že chce uzdraviť každého zo všetkého, kde sa vyučuje viera. Proste vyučuje sa viera a uzdravenie. Zasievajú sa do ľudí semena a potom nie len, že z času na čas v krizovej situácii niekto volá na Boha, Boh sa zmiluje, urobí zázrak, ale to požehnanie je v tom, že do ľudí sa vloží semeno, zákon sejby, aj duchovne to platí, nielen fyzicky, vloží sa semeno, sejba je, a v tebe dozrie, ty keď počúvaš o uzdravení, v tebe dozrie viera na uzdravenie, alebo viera je z počutia Božieho slova. Keď vložíš do svojho srdca slovo o uzdravení o, o viere, o autorite veriaceho, tak svojim časom, aj to je, preto ľudia tak sú ho požehnania, lebo požehnanie prichádza svojim časom. Kto zase svojim časom bude žať. No, príde to svojim časom, ale príde to vo veľkej sile. A teraz počúvaj, zasieva sa do teba slovo o uzdravení. A teraz, nielenže ty budeš vedieť prijať uzdravenie, lebo mnohí ľudia boli, počúvaj, zázračne uzdravení. Zase rozdiel medzi zázrakom a požehnaním. Sa to posklada celý obraz postupne. Uh, uh, niekto sa za teba modlí, si uzdravený zažiješ zázrak. Pre teba je to zázrak. A teraz, zrazu diablovi ne, nevadí, že zautočiť znova na teba. A ľudia sa pýtajú, prečo sa choroba vrátila. Nie, že choroba sa vrátila, len príznaky sa vrátili, diabol ti chce, to chce znova podsunúť. Hej? Ale keď človek není vyučený autorite veriaceho, keď nerozumie Božej vôli, tak pokorne sa skloní a príjme Božiu vôľu. Asi, že není aj bol uzdravený uh, a, a má pouzdravený lebo to bol iba zázrak, to bolo cez vieru niekoho iného. Ale keď človek zasieva semena požehnania, slovo o uzdravení, tak nie len, že on je uzdravený, nie len, že on vie znova znova prijať uzdravenie, ale vie priniesť uzdravenie a vyslobodenie aj do života druhých ľudí. Čiže, keď Boh stvoril človeka, je napísané, že požehnalých, ich, stvoril ich, ich a podal im, plote sa, množte sa, naplňte zem. Ako dôjde k rozmnoženiu k požehnaniu požehnalých. Poď sa, stvorenie bol zázrak. Stalo sa to raz navždy a iba raz stvorenie. Ale udržiavanie sveta rastlinného, fauny, flóry, aj človeka, je cez semeno. A to je požehnanie. A keďže to je požehnanie, kumuluje sa to a narasta to z generácie na generáciu. Hm? Je lepšie požehnanie. Lebo... Boh stvoril v určitej oblasti, ktorá sa volala Eden, v tej záhrade, v tej oblasti, v tom regióne, Boh stvoril krásnu prírodu, rastliny, zvieratá, človeka, ale človeku povedal, roznož sa, naplň celú zem a túto krásu Edenu zober do celej zeme. A z Edenu proste žial už porušené hriechom, ale predsa tá sila v stvorení, v požehnaní bola taká, že dneska je všade fauna, flóra, ľudstvo, z niekoľkých ľudí sa rozmnožilo. Ako? To len hovorím, požehnanie sa má tendenciu akumulovať a prenašať z generácie na generáciu. Zázrak je jednorazový. Hej. Ehm. Takže opakujem, Božím zámerom je požehnať a takým spôsobom, aby si mohol začať dávať druhým. V skutočnosti Boh chce dať takú veľkú hojnosť, aby sa tvoje požehnania stali zázrakom pre niekoho iného. Ešte, ešte chcem jednu, jeden mytus zboriť okolo zázrakov. Charizmaticky kresťania si myslia, alebo kresťania celkovo, že zázrak, proste to je to, chodiť v zázrakoch, že, lebo to je pravá duchovnosť, lebo to chce veľkú vieru, chodiť v zázrakoch. Nie? Ste si nemysleli, že to chce veľkú vieru, chodiť v zázrakoch? Že to chce zrelosť, chodiť v zázrakoch? Ja vám poviem jednu vec. Chodiť v požehnaní, byť požehnaným a byť požehnaním. To chce veľkú vieru, poslušnosť, seba disciplínu, to chce charakter, to chce vieru, to chce poslušnosť. Zázrak. Zázraky tu nie sú kvôli našej poslušnosti. Zázraky sa udejú kvôli Božej dobrote, kvôli Božej vernosti a kvôli tomu, že už nemôže pozerať na to, jak sa trápiš a jak to nezvládáš a jak to celé kazíš. Vážne. Veríš tomu, že je to tak? Ja, ja ti to ukážem. Ľudia si myslia, že wow, ale pozri sa, keď sa diali tie veľké zázraky na pušti, oni sa nediali preto, že oni tak verili pánovi, že oni tak vyznavali Bože zaopatrenie a zázraky, že oni tak chválili pána, že Božia slava zostúpila a zázraky sa udiali. Nie. Čo hovorí písmo? Že boli plní nevery, reptania, hundrania, vzbúri, negativizmu a preto celá generácia nevošla do zaslúbenej zeme až tí, čo chodili vierou, vošli do zaslúbenej zeme, do požehnania. Je? Je tak? Ale týto písmo hovorili s Židom, vykladá, že nie, že pre svoju neveru, pre svoju neposlušnosť tam nevedeli vojsť. Tak nie preto, preto im dal Boh zázraky, že boli takí plní viery, pomazania. Nie. Už sa nemohol pozerať na ich reptanie. No, keď si chceš overiť, napíš si Exodus 16.12. Tam je napísané, že už mal toľko bohých ich reptania, že im poslal mannu. Boh je dobrý, je milostivý, je verný. Halleluja. Není to úžasné, že aj napriek našim slabostiam, zlíhaniam, pádom, infantilnosti mnohokrát, že, že aj tak sa o nás stará. Ne? to je tiež znakom také preduchovnelosti, že ľudia sú úplne pš, zo zázrakov. To je detinskosť duchovná určitá. Ja nie som proti zázrakom, vyvažíme to na záver. Som za zázraky, ale o mnoho viac som za požehnanie a chcem, aby sme mali zjavenie, aké je v tom rozdiel, aby sme išli po požehnaní a nie zo sebeckých dôvodov, ale aby sme vedeli byť požehnaním. Lebo to je naše abrahamovské povolanie. Uh... Teda, zázrak je niečo, čo sa vymýka prírodným zákonom, fyzikálnym zákonom, duchovným zákonom, ktoré Boh nastavil. Keďže Boh tie zákony nastavil, on ich vie aj porušiť. Keď sa rozdelilo Červené more a začala voda tie smerom do hora, či ako sa to stalo? Niektorí hovoria, že zamrzla. Niektorí hovoria, že proste tekla do hora. Si predstav, hej, proste toto je... Tá druhá odtekala, alebo ostala, Abo odtiekla. A to je Jordán. A more je more, more neteče. To, to, je Jordán, hej, to bol Jordán. Ale more proste... A teraz predstav si tú ventiláciu, že tak vysušil v tom tuneli Božom, tak sa to vysušilo, že suchou nohou prešli. A to muselo byť krásne, ako, ako, keď, sú, ako keď ideš v tom, ak sa povie tie ryby, kde chodia rodičia s obdivovať. Nie, nie, toto, ako? Také akvárium, tak, akvárium obriehej. A teraz, no ako do Beladov je presne, že, že, že aký to bol zážitok, že išli a tie, a tie ryby tam vykukovali proste, chceli dať von hlavu a nič, nešlo to. A no, ale ľudia sa divia, že vy takýmto veciam veríte. No veríme, lebo je napísané. A my vieme, prečo veríme Biblii. A teraz... A teraz, len čo chcem povedať, čo chcem tým povedať, že proste zázrak je zázrak preto, lebo prekročí, a keď Boh je Bohom, a keď On dal uh, uh, tieto princípy, tieto zákony, fyzikálne, prírodné, tak aj Boh vie ich obísť. Zmeniť. Načas proste, no keď bude vytrhnutie, no ako napriek gravitácii, také zrýchlenie napriek, Napriek gravitácii tá voda tekla do hora, alebo stála hej, a nepadla na nich. Až potom na egyptskú armádu. Nech je požehnané pánové meno. Takže, priatelia, čo je zázrak? Zázrak je tak, že Boh poruší zákony a požehnanie je, že ty začneš spolupracovať s tými zákonitosťami. Ďalšia vec ešte raz. Zázrak je, že Boh to robí pre teba, požehnanie je, že to robí skrze teba. A keď to robí skrze teba, je to obrovské požehnanie, a to chcem zdôrazniť ešte. Keď som to hovoril aj o tej budove, pozri sa, aj ja to poviem asi aj na takom príklade. Keď je človek duchovné dieťa, a fakt, keď si spomenieš také zvláštne zázraky, zaopatrenia sa diali, keď si bol duchovné dieťa. Hej. Ale Božia vola nebola, aby ostali na púšti v čase krízy a aby zažívali zázraky. Vďaka Bohu za zázraky. Ale Božia vola bola, aby pochopili zákon sebi žatvy, vošli do zaslúbenej zeme a začali byť požehnaní a boli požehnaním. Ale toto, keď človek začne spolupracovať s Bohom, začne raz jeho viera, začne sa meniť jeho charakter, uh, veľa vecí sa v ňom zmení, lebo spolupracuje s Bohom. Zázrak je taký, Keby sme žili na zázrakoch, ostali by sme stále duchovnými deťmi. Ale Boh chce z teba vychovať Božieho muža, silného, ktorý bude bojovať Božie boje. Aj rodičia, sa aj rodičia, keď si, keď si sa narodil a bol si dieťa, taká tá infantilná fáza života, tak ako to prebiehalo? To bolo jediné, čo si vedel. Nie? A prišiel zázrak. <skrý> prišiel zázrak. A Boh je El Shaddai, čo znamená v hebrečine mnohoprsý Boh. On, on má zaopatrenie pre každú situáciu. Ale on nechce neustále, aby si proste bol kojený na jeho prsiach, obrazne hovorím. Samozrejme, neustále my máme ostať v kontakte s Bohom, ale ten život s Bohom je iný, keď, vôjdeš, keď sa staneš mladencom v pánovi a keď sa staneš otcom v pánovi. Hej. Aj Boh pre nich konal tieto zázraky divy, ale potom prišiel moment, kedy mali prevzať svoju zodpovednosť a Mojžiš volá po zázraku a Boh mu hovorí, nie. Mojžiša, Izraelcov ešte nie. Pre Izraelcov to bol zázrak, ale pre Mojžiša už začala škola. Mu hovorí, čo voláš na mňa? Hovorí mu, použi palicu, použij autoritu použil autoritu, použil vieru. Pre nich to bol zázrak. Ale Mojžiš už začínal vstupovať do požehnania, už začal si ho pán používať a oni v plnosti vošli do požehnania, keď vošli do zaslúbenej zeme. Začalo požehnanie. Prvé požehnanie, Jericho. Druhé požehnanie, Haj. Čo tým chcem povedať? Za požehnanie musíš bojovať. Zázrak sa proste stane. Za požehnanie musíš bojovať, ale písmo hovorí, že zmužnievali v boji. Silnými sa stávali v boji. Keď človek bojuje, stáva sa silným. Amen. Stáva sa silným v boji. Požehnania obnašajú to, že budeš pracovať. Je tu zákon sejby žatvy. To nebolo tak, že zaslúbená zem, nemusíme siať, nemusíme žať a stále je úroda, Otrhneš hrozno a narastú ďalšie tri strapce. Vošli do zaslúbenej zeme a vítali ich vierichu, konečne, halleluja, prichádza s Božím ľudom hospodinové požehnanie, konečne ste došli, vítajte, červený koberec Jozu a buď našim kráľom. Nič také mesto sa zavrelo, nebudete, len se z naše mŕtvoly, tak aj tak potom bolo. E, nie. Boli to boje, boli to zaberanie územia, nebolo to tak zázračné. Niekto by si to tak predstavil, že... A povieš, no ale veď, hej, ale tak, také, bolo to zázračné, tie kamene z neba, čo si spomínal. Áno, to som povedal, neprestávajú zázraky, kamene z neba boli, ale zober si, keď išiel Jozua, keď, keď bol keď Amaleka byli, hej, tá známa bitka, keď o nej vyučujeme. Nebolo to len tak, ako preduchovne ľudia si mysleli, že Možiš zodvihol ruky a vyťazil Izrael. Áno, Možiš mal zdvihnuté ruky, modlil sa, stal vo viere, vyťazil Izrael, ale a s bojovníkmi museli ísť do boja. A toto... A toto bije zasa preduchovnelosť, a stiahuje nás to do reálneho, praktického, pragmatického života, že ešte raz, skutočne duchovný človek ja je aj duchovný, ale aj pragmatický, praktický. Boh nepovedal len, nech má Mojžiš ruky hore a bude vyťaziť Izrael. Áno, museli byť ruky hore, aby vyťazil Izrael, aby bola na tom Božia slava, Božie požehnanie, pánové nadprvzené vyťazstvo. Ale tiež povedal Jozua, nech zoberú kopie, luky, šípy, štíty, tanky, hufnice, všetko a kto ste boží bojovníci, nie? Čiže museli aj na prirodzenej rovine bojovať a zároveň bolo tom nadprirodzené požehnanie, ktoré prišlo skrze modlitbu. Amen. Čiže, aby sme zadusili preduchovnelosť v našom živote, musíme rozumieť tomu, že je tu aj tento nadprirodzený rozmer. Hej? Ale je tu zároveň aj ten pragmatický rozmer. Boh požehná, boh požehná, prácu našich rúk. A to je to, že na požehnanie musíš spolupracovať. A to ešte raz zmení tvoj charakter, pomôže ti to duchovne rásť a je v tom semeno, čiže bude nie ako zázrak, že to skončí. Naplní tvoju potrebu a zázrak skončí. Ale požehnanie v nej je semeno, akumuluje sa a prenáša sa z generácie na generáciu. To je požehnanie. Minule sme hovorili o duchovnom generačnom požehnaní. To je presne to. Zober si, ten princíp platí všade. Zober si prebudenie. Ľudia rozmýšľajú o prebudení ako o zázraku. Prvý, kto zahrdusil toto preduchovnele myslenie v cirkvi, bol Charles Finney. Dovtedy e, mnohí kazatelia, hlavne v takom kalvinistickom prúde, proste ktorí boli, ktorí verili už predestináciu predručenia v takú falošnú božú zvrchovanosť, tak oni hovorili, že pán navštívi, ktoré mesto kedy chce, dá tam prebudenie na tak dlho, ako chce, potom pôjde do iného mesta, do iného národa a je to na Bohu, aby bolo prebudenie. A my, čo môžeme urobiť, akurát sa za to modliť a očakávať a byť vďační, keď to príde a byť vďační, keď to nepríde chore. A Charles uh, Finney bol prvý a napísal známe dielo Lectures on Revival, proste lekcie o prebudení. A tam jednu myšlienku veľmi zdôrazňoval, že prebudenie, či bude, či nebude, záleží na nás, na Božom ľude a nie na Bohu. Boh nie je zvrchovaný, že to, že akože toho chce uzdraviť, toho nechce uzdraviť. Nie, to není tak. Boh chce uzdraviť každého zo všetko. Ježiš zaplatil cenu. Ježiš zaplatil cenu za všetky národy, aby duše boli spasené v každom národe. Všetci ľudia aby mohli činiť pokánie, aby mohli bol byť ich duch znovu zrodený a mohli prijať odpustenie hriechov. Cena bola zaplatená za každého človeka. Boh chce, aby bolo prebudenie v každom meste, dokonca v každej dedine, v každom regióne, v každom národe. To je Božia vola. A ľudia hovoria, že my čakáme na prebudenie. To je určitá predduchovnosť z 90. rokoch staré známe heslo, ktoré, bolo, ktoré, malo kms na živote víry, bolo, že, neviem, čo tam ešte stále majú na živote víry, ale bolo, že vzhlížime probuzení. Nič zlenení na vzhlížení probuzení, ale když zostane jenom na vzhlížení probuzení, je to prúšvih, ako brno. Takže, nie vzhlížime probuzení, potom mal som, Mal som niektorých bratov, ktorých som poznal, keď som chodil ešte na vysokú školu, horlivo sa modli za prebudenie. Nás považovali za menej duchovných, lebo my sme chodili kázať na ulice a nemodli sme sa s nimi každý deň za prebudenie. Dodnes sa modlia za prebudenie. A my žijeme v prebudení. Amen. Nie ešte v takej sláve, ako by sme chceli, ale hovorím, požehnanie sa akumuluje, rastie a prenaša sa z generácie na generáciu. Oni sa modlia dodnes. A veria, že toto, čo vidíme, že to je asi kvôli modlitbám. Netvrdím, že nie. Že ich modlitby nemajú zmysel. Majú zmysel. Ale čo tvrdím, to je ako, že modlím sa, pane, daj dážď, aby som mal veľkú úrodu, akurát, že som nezasial. Lebo Boh je Boh zázrakov. Nie. Áno, ale Boh je Boh požehnania. On požehná to semeno, ktoré zaseješ. Finančne, ale aj duchovne. Čiže cesta k prebudeniu je kontinuálny, kumulatívny nárast. Ale ľudia rozumejú, prebudenie je tak, že budeme sa modliť, budeme to prelamovať a Boh urobí prebudenie. A Boh hovorí, nie, ty si zodpovedný urobiť prebudenie. Prečo sa vyhováraš na mňa? Prečo to háďeš na Boha? Sú určité veci, ktoré Boh nikdy neurobí. Neurobi to, čo už urobil, chce, aby sme to akceptovali a prijali vierou. A neurobi to, čo máme urobiť my. Páne, spas toto mesto. On hovorí, ja som zaplatil cenu za spasenie. Ja som dal svoju dušu, ja som zomrel, aby celé národy boli spasené. A vy chodte, kažte evangelium, činte mi učeníkmi, zakladajte zbory, proste prineste prebudenie. Prineste moju slavu, ako ja som prinesol otcovú slavu. Povedz, je to na mne. Je to na nás to tak zbožne znie. Je to na pánovi. Páne, a tam my čakáme, čakáme. A, a toto im príde arogantné, toto im príde, na boženský budem. toto príde arogantné, že, že sú pyšní, že sú arogantní. Tak musia si to oni vysporiadať s pánom, keď si o nás myslia také veci. Dobre hovorím, povedal Ježiš, že my máme činť učeníkmi, či sa máme modliť, aby boli učeníci aby prišlo prebudenie. To je ako, že, pane, daj nech je veľká žatva tento rok na poliach slovenských. No ale treba zasiať. A potom v čase žatvy ich treba ísť zožať. To je požehnanie. A teraz niekto si to zasa zamení a začne sa sústredovať, áno, je to na mne. Začne pracovať. A to sú už neveriaci ľudia. Všetko toto, čo vidíš, tieto ruky vyrobili. Tento rozum to vymyslel. Ja nie o tomto hovorím. Ja hovorím o tom, že my sa spoliame na Božiu priazeň, na Božiu milosť. A keď kážeme a keď sa modlíme za chorých, pán je s nami a on to robí, samozrejme. Lebo on je Boh požehnania. On dá požehnanie, ale dá požehnanie na to, čo robíme. My sa máme stať spolupracovníkmi Božími. Amen. Či ide o finančný zákon seby, žatvy, finančné rozsievanie, rozsievanie evanielia, rozsievanie Božieho slova do veriacich. Je to proste zákon seby a žatvy. Požehnanie ide cez zákon seby, žatvy. Zázrak je, že sa Boh proste zmiluje nad nami. Čo je lepšie? Stará kara, ktorá potrebuje neustále zázrak, alebo nový Mercedes. Čo je lepšie? Ľudia sú niekedy, wow! Proste ten človek sa tak obratil bol na drogovej závislosti, drogy ho zničili. Proste žil nemorálny život, chodil za prostriedkami toto, tamto, úplne bol zničený. A potom v 40. sa obratil. Fú, aké silné obratenie, nejaký zázrak. Poďme s tým robiť veľké svedectvo. Vďaka Bohu. Veľký zázrak. Hm? Ale čo je lepšie? Takýto veľký zázrak alebo požehnanie že sa narodí dieťa do kresťanskej rodiny, je do ňoho zasievané Božie slovo, rodičia sa za ňoho modlia, snažia sa mu dať ochranu a jasné, že dieťa má vždy slobodnú volu, keď vyrastie sa rozhodnúť, ale počúvaj, to dieťa, aj keď sa obráti napríklad až v triciatke, ale už má v sebe hodnoty, už má v sebe zasiaté Božie slovo a keď sa obráti to iné, ako keď sa obráti rozstrelaný človek zo sveta zničený, čo je lepšie? Keď pod Božím požehnaním v našich v rodinách vyrastajú deti, ktoré žijú pre pána, slúžia pánovi. Alebo je lepšie to, že bola generácia, prebudenie odišlo a teraz zasa sa modlíme, nech príde, lebo toto veria niektorí, že prebudenie prichádza, odchádza, každá generácia sa ho musí vyprosiť. Nie. Začína v malom, rastie, rastie, rastie. Božia slava rastie, viera rastie, charakter Kristov rastie, ovocie rastie, financie rastú, pomazanie rastie, sláva Božia rastie, poznanie o Bohu rastie z generácie na generáciu. Kumuluje sa, rastie, odovzdáva sa. To je to generačné požehnanie. A to je život v požehnaní. A niektorí rozmýšľajú o prebudení. Príde, odíde. Každá generácia si musí vymodliť svoje prebudenie. Každá generácia si musí vymodliť svojho bonkého. Ja hovorím, Nie. Požehnanie je to, že okolo Bonkeho vyrastie. On robil nielen to, že kazal evanelium, On robil konferencie ohňa, kde dával povstať evanelistom takým ako on. Rozmýšľal nie v nevzázrakoch, že nech aj v ďalšej generácii Bohu robí zázrak a dá povstať takému borcovi ako som ja. Veď nech dá Boh milosť, že povstanú, ale Boh rozmýšľa v požehnaní. On postvíne takých ľudí, aby on dá zázrak, aby ten zázrak preklenul nejaké obdobie, aby mohlo začať požehnanie. Pozrite sa, ja verím vo veľkých evangelistoch, ja verím vo veľké evangelizácie, v mega akcie, ale ja verím, že to gro prebudenia, ktoré príde, bude skrze to, že každý kresťan sa začne množiť. Privedieš 10, 15 ľudí k pánovi za rok, z toho, dajme tomu, 7, 8 sa dajú pokrstiť a dvaja, traja začnú činiť učeníkov. Wow. Keď každý rok budú z teba dvaja, traja učeníci, desiatí, ktorí chodia do církvy, hoci spasení boli 20. a dajme tomu, že jeden by bol učeník, dvaja za rok. Ale to znamená, že aj on bude prinašať učeníkov, ktorý bude prinašať učeníkov a to je to požehnanie v tomto zmysle, hej? Ja len hovorím vo viacerých oblastiach. Čiže aj vo výchove deti napríklad, e, není to to, že wow, že tak nech má zničený život a potom keď sa obráti, to bude silné svedectvo. Podľa mňa silnejšie svedectvo je generačné požehnanie. Amen. A sa netreba trápiť, lebo aj deti, ktoré boli na v kresťanských rodinách, niekedy majú svoju pauzu, hej, alebo musia sa stretnúť s Bohom. Ale to, že boli do nich vložené veci, to je veľké plus a to je požehnanie. Že nemusí v každej generácii povstať, pozri sa. Čo všetko od 90. rokov sme sa naučili? Aké preduchovnelosti, aké hluposti z nás Boh vybil? Hej, a teraz si predstav, keby sme to duchovné požehnanie neodovzdali ďalšej generácii. Dobre, Boh dá povstať ďalšej generácii, keď my tu už nebudeme, ale zase budú musieť zaplatiť tú cenu a zase sa budú musieť 10-20 rokov učiť to, čo my sme sa naučili a čo sme mohli druhým odovzdať. Rozumieš? Buď rozmýšľaš v kategórii požehnania alebo zázrakov. Požehnanie je lepšie. Zázrak je wow, ale požehnanie je lepšie. Nemám nie nič proti zázrakom, ani Boh. Boh je Bohom zázrakov. Ale to je taký na preklenutie obdobia. Poďte sa, zázraky sa veľakrát dejú medzi neveriacimi a medzi kresťanmi, ktorí sú krátko uveriuši. Možno je rozstrelaný jeho život. A ešte nevie zarobiť peniaze, ešte ich nevie udržať, ešte by ich prehral na automatoch, ešte proste je možno zasekaný v mnohých veciach. Potrebuje zázrak za zázrakom. Ale cieľ nie je, že bude žiť zázraky do konca života. Cieľ je, že bude tak požehnaný, že jeho život sa stane zázrakom pre druhých ľudí. Rozumiete, čo hovorím? Dobre, skúsme si to povedať tak prakticky. Už som niektoré praktické veci spomenul, ale poďme to nejak tak sernúť tým, že poviem aj v praxi hej, niektoré veci, čo to znamená. Uh, napríklad... Mm, už som to spomenul s tým uzdravením, hej, že zázrak uzdravenia, alebo keď sa do teba naseje semeno, hej, o uzdravení. E, potom to prebudenie som spomenul, hej, e, že buď rozmýšľaš ako o zázraku o prebudení, alebo ako o požehnaní, ktoré ide z generácie na generáciu. Hej, ďalej, čo som povedali, vychova deti, alebo vzťahy celkovo, hej, manželstvo, hej, potrebuješ každý mesiac zázrak, aby tvoje manželstvo prežilo, hej, že halleluja, Pastor, stal sa zázrak. Tento týždeň ma nevyhodila z domu. Pastor, stal sa zázrak tento týždeň. <laughs> ja neviem čo, hej. Proste, stal sa zázrak tento týždeň. Proste, nemlatil nás všetkých hlava, nehlava. Proste, sú, počúvaj, áno, sú zázraky. Ja som zažil, proste... Sú zázraky, že napríklad bolo bol, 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 zle s deťmi, bolo zle s manželským partnerom a teraz nevyriešil sa to cez neustále poradenstvo, psychologické rady, ale proste naozaj modlitba viery, silná svoda veci a mnohé sa veci vyriešia, vďaka Bohu, stane sa zázrak, ale Boh nechce ľudí žiť na zázrakoch. Potom z toho zase taká preduchovnelosť, ako som spomínal v Košiciach, príde za mnou matka a hovorí, pastor, mohli sa pomodliť po sromaždení. No mohol, že za No za moje deti. No a za čo? No tak, aby posluchali. Lebo mám taký, taký problém, taký, taký problém. Tak si hovorím, tak toto to není na modlitbu. To je na remeň. Zjednodušujem. Zjednodušil som to, hej. Zjednodušil som to. Zjednodušil som to, ale rozumiete, sú princípy výchovy, hej. Uh, samozrejme, remenení. není... Uh, hlavný princíp výchovy. reme nepoužívame, hej, lebo to je nebiblické samozrejme. Prúd je biblický. <laughs> <laughs> uh, že neboj sa, nezomri chlapec, hovorí písmo. Naopak písmo hovorí, že že čo? Zachráni to jeho dušu, jeho život. No dobre. A čo chcem povedať? Hovoríme jej, vieš čo to takto nefunguje. To keby tak fungovalo, pastor pomodli sa za nás. Oče, prosím ťa, nech všetci, uh, nie že nech všetci majú dobré zamestnanie, bo kto by chcel pracovať. Oče, pomodli sa, nech každý má nové auto, keď príde domov. Uh, <totipravení> <tipravení> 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 Poslušnejšieho manžela, krajšiu manželku, <tipravení> <tipravení> deti, ktoré poupratujú doma za sebou. Proste, uh, no ja hovorím, my nie sme Copperfieldovia. A ľudia si myslia, že to je zázrak, že to je, veď pastor je napísané, o čokoľvek by sme prosili, či to nie je toto. Vieš, sú rôzne preduchovnelosti. Je to tak, že keď človek nepochopí celok písma, len vytrhne niektoré vyučovania z kontextu, pravdou je slovo Boží ako celok, nie niektoré vyučovania. Hej. Samozrejme, v krízových situáciách manželských vo výchove detí modlitba mnohokrát pomohla. A Boh mnohokrát urobil zázrak, len aby toto manželstvo prežilo, tá rodina prežila, ale chce, aby bolo požehnanie na rodine. Čo je požehnanie? Požehnanie je to, že ľudia spolupracujú, ako som povedal. Koľký manželia si neprečítali žiadnu knihu manželstve spolu? Koľký manželia si neprečítali žiadnu knihu o vychove deti? Čo je súčasťou požehnania? Že sa naučia ľudia komunikovať správne napríklad. Hej? A dávajú svoj život do súladu s Božím slovom a to mení ich život, to mení ich manželstvo a to je už požehnanie. To už je, že ty spolupracuješ s Bohom ako spolupracovník Boží. Niekto by to chcel ľužiať stále v rovine zázraku, ale keby tvoj život dostal v rovine zázraku, ešte raz ostaneš infantilný, neposlušný, neposvetený kresťan. Nikdy sa nenaučíš chodiť v autorite. Ak som povedal malé dieťa, zakričí, bää, príde zázrak. Alebo, možno si nepamätáte, keď ste boli deti, aké zázraky sa diali v rodine. Nie, deti sa hrajú, Brajgel, a zrazu je poriadok. Zázrak, nie? Rodič to urobil. To je, to, to je, to je ako je zázrak, hej. Ale chceš na takýchto zázrakoch fungovať ako rodič? Dieťa možno by si... A kresťania by si zvykli radi na zázraky. Hej? Ale toto je tak infantilné, tak primitívne ako toto, hej. Že, no ktoré deti by nechceli to takto, aby to bolo? Hej. Bé? zázrak, veci upratané, každý večer zmrzlí na večeru. Proste, uh, čo chcem povedať, v čom je... Dobre, v určitom momente, keď je dieťa malé, potrebuje zázrak. Nemôžeš malému dieťaťu povedať, čo reveš, chod si zobrať do chladničky. Plnotučné, polotučné, zase aké chceš. V prášku. Vegánske, také. Nie, Uh, samozrejme, zázraky majú svoje miesto. Ale potom príde moment, kedy ten zázrak, kedy ani Boh ťa nechce už na zázraky učiť, že stále rodičia budú pratovať po tebe. Hej? Aj Boh tak, ako by za nás mnohé veci robí, upratuje, ani ak som povedal, nie kvôli našej viere, ale kvôli svojej vernosti a dobrote. Naopak som povedal, že k požehnaniu treba, to je Izaiáš 1.19, že ak budete ochotní a budete chcieť, budete ochotní chcieť a budete poslúchať, budete čo? Jesť dobre veci zeme. Čiže budete požehnaní. Vidíš? Požehnanie súvisí s poslušnosťou s vierou. Zázrak, aj keď nemali vieru, aj keď neposlúchali. Proste, čo som musel zboriť mýtus, že zázrak je vec viery. Požehnanie je vec viery a poslušnosti. Boh ťa chce dostať do požehnania. A čo teda? Dobre, keď je človek duchovné dieťa, potrebuje zázrak. Nevie ešte ísť v uzdravení, potrebuje, aby sa napríklad starší zboru pomodli za jeho uzdravenie. Ale to písal duchovným nováčikom, to tiež není cieľ, že zbyteri, že keď niekto chorí medzi vami, nech zavolá prezbiterov a nech sa za ňoho modlia, modlitbu viery. Alebo... Áno, kým sa nevie modliť za seba, nech sa prezbiteri za neho pomodlia. Ale to je potom infantilné, keď po 15 rokoch, to je duchovná infantilita, detinstvo, keď po 15 rokoch prídu, že starší zboru pomážte ma. Po 15 rokoch, než ťa nepomáza starší zboru, ty vo viere vieš prijať uzdravenie a ty prinášaš uzdravenie druhým. Ty si tak požehnaný, že prinašaš požehnanie ďalej. Amen. No ale dobre, keď potrebuješ modlitbu, my sme tu stále, hej. Uh, Presbyteri vedia zložiť ruky, vedia sa za teba pomodliť. Uh, keď veľmi trváš na tom aj nejaký olej zoženieme. Markovi som sa nič nepíše o oleji. Ja, ja, si myslím, že to v židovskej kultúre, proste oni boli navyknutí na olej, na pomazanie, hej. Oni na to vedeli urobiť kontakt viery. My nemusíme kontakt viery ľudí učiť na olej. Keď išli sme medzi pohanou, nám povedal Ježiš, že kladením rúk. Ale kto chce olej, aj olej použijeme. Tak sa mystické všetci a niekedy služovníci, že keď uf, dajú do toho olej. Dôležité, aby bol tam iný olej. Hej. No dobre, ale čo chcem povedať? Rozumieš, že keď ideš za požehnaním, pomôže ti to stať sa dospelým. A to je ďalšie požehnanie v požehnaní. Hej. Keď sú len stále zázraky, no tak rodičia sa o teba starajú, aj nebeský otec sa o teba stále stará, ale ty sa nikdy nenaučíš chodiť vo viere. To ako ľudia proste príde na nich depresie, pán páne, pomôže. No dobre, keď si ešte dieťa duchovné, áno, zasiahne pán, ale už, už potom povie, nie takto. Tu poď do blízkej školy, tu počúvaj, toto si vypočuj, to si prečítaj. Ješ a študuješ. Autorita veriaceho. Zoprite sa diablovi, diabol utečie od vás. Smeli vo viere. Pozrite sa mu do očí, v menejša Krista. zopri sa diablovi, diabol utečie. Takže nebudeš, páne, páne, ale povieš diabol menejša Krista. Použiješ autoritu. A to už od zázraku sa dostávaš do požehnania a budeš požehnaním aj pre druhých ľudí. Amen. Samozrejme, toto príde až časom. Ale kým nastúpiš na cestu požehnania a toho byť požehnaním, tak zázraky sú nevyhnutné. A potom poviem, nie sú zázraky len, aby sme sa porozumeli len pre duchovné novorodeniatá, hej, nie sú, lebo, sa, my nikdy nebudeme na tom až tak dobré, že by nemohlo byť ešte lepšie. Keď ťa Boh chce dostať na vyššiu úroveň, budeš potrebovať taký premostujúci, prelomový zázrak. Hej? Ale zasa tam ťa chce naučiť Boh na požehnaní. Čo ty myslím? Hej? Ďalšia oblasť, ktorú by som mohol spomenúť, aby sme to lepšie pochopili. Duchovné dary. Hej? Napríklad uh, dar viery. Wow. To, to, to by bolo úžasné, že teraz potrebuješ vieru, ff, príde dar viery. Ale to nie je to najlepšie. Lebo čo je dar viery? Dar viery je, že nemáš vieru a v tej situácii Boh si ťa chce použiť, dať ti nadprvedzenú vieru do srdca. Ale čo je Božia vôľa? Tak ako nebola Božia vôľa, aby 40 rokov chodili po pušti a až potom začali fungovať, jeho vôľa bola, aby vstúpili do požehnania. Hej? Takisto Božia vôľa je, aby sme boli silní vo viere. Aby sme rastli vo viere. Tým, že žiješ s Bohom, tým, že ho postupne začneš poslúchať, tým, že si plný Božieho slova, tým, že vyznávaš Božie slovo, sítiš sa Božím slovom, tým, že uh, začneš požívať tie princípy viery, ktoré sa naučíš, tým začneš rásť vo viere. Hej? A keď si silný v duchu, silný vo viere, nepotrebuješ vtedy dar viery, vtedy na základe svojej viery jednáš. A tvoja viera má rásť, ja som minulý bratovi povedal, vieš čo, ľudia si myslia, že čím sú duchovnejší, tým viac sa v duchovných darov bude prejavovať v ich živote. Ja viem, že teraz to poviem na hrane, z časti to pravda, z časti nie, ale len aby som trošku nabúral vaše myslenie, hej. Počúvaj. Ja tvrdím, že čím si silnejší vo viere a duchovnejší, tým menej duchovných darov potrebuješ. A budú menej v tvojom živote. Čím je tvoja viera silnejšia, potrebuješ menej dar viery. Rozlišovanie duchov. Rozoznávanie duchov. Čo je od pána, čo je od diabla, čo je z ducha človeka, čo je z duše. Alebo zrazu otvorené videnie. Niekto toto hovorí, že je rozlišovanie, keď vidí, že sa tam demo. Počúvaj. Dobre, toto dáva pán, lebo církev je nemohúca, lebo je slabá. Keď ty máš silného ducha, keď si silný duchovný človek, keď si silný v duchu, tak ty vieš rozpoznať tieto veci máš silné rozoznávanie, lebo v tvojom duchu je rozlišenie. Takže keď je viera slabá, vtedy príde dar viery a vďaka Bohu za dar viery. Ale on dáva, kedy chce, ako chce, komu chce. Dáva tam, kde je horlivosť a túžba po duchovných daroch. Ale čo keď práve vtedy nebude? Vieš, to je, čo je na istotu, je to, že buduješ vieru, že buduješ požehnanie. Uh... A potom, to, čo som povedal, príde dar viery, prídu dary uzdravenia, ľudia sú uzdravení skrze dar. A potom, vieš, Kenneth Hagin povedal, že v povojnovom uzdravovacom hnutí bolo mnoho evangelistov, ktorí fungovali cez duchovné dary a cez uzdravujúce pomazanie. A vedeli priniesť obrovské výsledky a sami, keď ochoreli, nevedeli použiť vieru, prišli za nimi a hovorili, pokorujeme sa, hovorili sme zle proti hnutiu viery, uč nás o viere lebo zrazu prišli na to, že nevedia vieru použiť, lebo nikdy nepoužívali vieru, ale len prúdili v pomazaní a skrze pomazanie Božiu slávu a skrze duchovné dary uzdravovali. To je jedna vec. Druhá vec je, aj keď skrze duchovné dary, skrze dary uzdravenia alebo, duch, alebo dar viery budeš uzdravený, príde dar viery, ako prišla manna na druhý deň, nebola manna. Teda bola vždy, ale nemohli ju nazbierať. Hej. Ale teraz príde dar viery, si uzdravený, a potom diabol zautočí znova, choroba príde znova, démon sa vráti znova, hovorí Ježiš, že trošku pochodí, hej, príde sa pozrieť, či dom není čistý, vymetený, vyprazený, príde a chce sa dostať naspäť. Mnohé, choroby spôsobujú démoni, či psychické, či telesné, on sa vráti, no ale už, už není dar viery. Ale keď je silná viera, keď je človek duchovne silný, Rozumieš, čo hovorím? No a čo teda chceš povedať, že keď budeme duchovne silní, že fakt nepotrebujeme duchovné dary? ja som to na prehnal, aby si ma pochopil, čo chcem povedať. Čiže to není, že wow, to je ako o tých zázrakoch, že wow, keď majú vieru, vtedy sú zázraky. Wow, keď je viera, keď je dospelosť, vtedy sú duchovné dary. Nie, duchovné dary sú preto, že tam je nedospelosť. Korinská církev nebola až tak veľmi dospelá. Bola dosť na nič, charakterovo, duchovne na tom, ale mali prejavy ducha, mali hojnosť prejavou ducha, lebo to veľmi potrebovali. To si ako charizmatik môžem povedať, to keď evanelikali hovoria, nemali by hovoriť, lebo oni to prekrúcajú a hovoria, že charakter je dôležitý, dary nie sú dôležité. Hej, ja som charizmatik. Ja som za duchovné dary. Ja e, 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 mám právo o tom hovoriť, lebo používame duchovné dary a nie niekto, kto ich nepoužíva a hovorí proti ním, to je smiešné. Takže, e, dobre, ale tým chcem povedať, že čo duchovné dary, už keď sme duchovne Áno, treba. Lebo nech vybuduješ vieru akokoľvek, nech vieš svojím duchom rozoznavať akokoľvek, vždy prídu situácie, že zrazu potrebuješ jeho pomoc. Lebo, dajme tomu, ťa chce zobrať na vyšší úroveň, na vyšší level, chce ťa pretransformovať Boh, tak dopustí ťažšiu situáciu, že zrazu nevieš vyhnať toho démona, nevieš sa pomôcť za uzdravenie, hoci si, fú, budoval vieru, toľko zázrakov si zažil a zrazu príde krizová situácia a nevieš pomôcť tomu človeku. Asi úplne bezradný v tej situácii. A vtedy je potrebný zázrak. Vtedy je potrebný dar viery. Vtedy je potrebné, čiže horlite za duchovné dary, snažte sa o duchovné dary. Jedna z vecí, asi, o ktorej budeme znova vyučovať, a na novo musíme aktivovať duchovné dary, vyučať o duchovných daroch, lebo je v tom chaos. Buď ľudia sa toho boja, alebo to používajú veľmi zle. Hej. Uh, je veľa fejkových duchovných darov, duševných blbostí, ktoré sa dávajú za duchovné dary. čiže je to téma, o ktorej je potrebné hovoriť a nielen ako o téme, ale ako to v praxi uchopovať, hej. Ale čo chcem povedať, teda je, zázraky sú vzácne, oni sa vždy budú diať, ale nesme sa spoliehať na zázraky, lebo by sme zostali infantilní. Boh chce budovať nás, chce, aby sme boli silní v duchu a to sa deje skrze požehnanie. Amen. Viacero príkladov som povedal, aby som asi povedal rozdiel medzi tým. Ešte, ešte keď o tomto hovorím, o tej duchovnosti. sa, v 90. rokoch sme si mysleli, že wow, že o to ide, že vedenie duchom svetým, že, že, že aké to je, keď sa aniel zjaví a povie človeku. Alebo že také, také silné proroctvo, keď príde. Alebo, uh, proste presne, to, to ľudia majú aj niečo zázračné, niečo wow, hej. Aniel sa zjavil, povedal. To by bolo, nie? Ale to je zasa len preto, že nevie normálne počuť Ducha Svetého. Hej. Alebo je to nejaká špecifická situácia. Normálne je, že synovia Boží sú tak vedení Duchom Svetým, že majú silného Ducha, vedia intuitívne byť vedení Duchom Svetým a nepotrebujú, aby sa mu každý druhý deň zjavoval aniel. Keď niekto začne hovoriť, tu vidí aniela, tam vidí aniela, taký sen mal, takého aniela mal, pán mu povedal trikrát do dňa. Pán mu povedal, čo má navariť v ten deň. Pán mu povedal toto, pán mu povedal tamto. E, potom sen mal, potom mal ďalší sen. Toto keď počuješ, vieš, že to je falošná duchovnosť, že to je mysticizmus, že to je niečo nedobré. Proste áno, áno, v Biblii je veľa o anieloch, ale za 6000 rokov. Do jednej knihy. To je ako Boží mužovia napíšu knihu, Benny napíše knihu, napíše tam najväčšie zázraky za 60 rokov služby. A, opä... a teraz, kresťania si myslia, že sme takí slabí, lebo on že tam napísal tie najväčšie zázraky počas celej svojej služby. To sa nestalo behom roka. To, je tam... to sú najväčšie zázraky jeho života v tej knihe, dajme tomu. A ty si, že fú, to je. Prebudenie. Tak sa musíme, aby sme sa tam dostali. A zasa ideš do toho zazračného prebudenia namiesto toho, aby si generoval požehnanie krok po kroku. A požehnanie krok po kroku. Požehnanie postupné, akumulujúce sa, kontinuálny rást, zlepšovanie sa a tak ďalej. To sú hodnoty. Pragmatické a zároveň duchovné. Ale nie, nie je to naša vec, ale je to vec požehnania. A čo je toto požehnanie? Požehnanie je jednoducho, povedz, som požehnaný. Čo je požehnaný? Máš Božú priazeň. Povedz, všetko, čo robím, sa vydarí. Som požehnaný, keď idem do mesta, keď idem na dedinu, keď idem z práce, keď idem do práce, keď idem na dovolenku, keď kážeme vanielium, keď oddychujem, som požehnaný. Čo znamená, že si požehnaný? Buď požehnaný, som požehnaný. Čo je požehnaný? Požehnaný si, že máš Božiu priazeň že Boh ti praje, že Boh ti žehná, že, že, je On v tom zahrnutý, čo robíš. Že kaže evangelium nie je na, na základe svojej vyrečnosti, ale pripoj sa k tomu Duch Svetý. Že, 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 robíš biznis, pripoj sa do toho Duch Svetý a zrazu prihráti zákazníkov, ukáže ti fintu, ktorú máš použiť. Proste všetko, čo robíš, sa vydarí. Počúvaj, nie bez bojov, to není tak, zase niekto si to vypočuje a povie, oh, tak ja som asi prekliatý, nepožehnaný, lebo skrachovali mi už dva podniky. A kto sa stará? Skrachovali mi dva podniky a čo to je? Založil som zbor, boli dve zbúry, úplne sa mi rozpadol. Uh, nie. Rozumieš? Je napísané. Ty sa nenecháš formovať svojimi zlými skúsenostiami, okolnostiami. Pastor, Poďme skúmať, či je nejaká kliatba. Už tretí podnik mi skrachoval. Tu je tvoja kliatba. Tu musíš zmeniť myslenie. Kliat by niesol Ježiš na kríži, tak ako naše hriechy. Kliat by boli zlomené. Ale tu máš kliatbu. Tu musíš ju dostať von stadial a musíš tu naliať požehnanie. Tankuješ. Tankuješ požehnanie never, že si prekliatý. To, že tri podniky skrachovali, to není kliatba. Ja som povedal, že požehnanie musíš vybojovať. To je boj viery. Kliatba je to, že ľudia sa zložia, vzdajú sa v situáciách. To je znak kliatby. A znak požehnania je to, že keď aj koľkokoľvek krát prehráš, zakopneš, zlyhaš, znova sa postavíš a ideš, až kým nezvyťazíš. A povieš, v tom všetkom slávne vyťazíme. Požehnanie neznamená, že je nebo zrazu tu pre teba na zemi, že nebude Satan točiť, nebudú demoni utočiť, že veriacim sa nikdy žiadne zlé veci nestanú, že proste sa tam nezautočí, že proste nie, my ešte nemáme nebo na zemi. Ale v tom všetkom slavne vyťazíme. Keď padneme, či do hriechu, príjmeme milosť, ideme ďalej, obnovíme sa. Učíme pokáne radikálne, a ideme ďalej. Uh, uh, vo firme nejdu veci, ako by mali ísť. Dokonca aj keď firma padne. Tri firmy padnú. Pastor, poďme hľadať, hľadať kde je kliatba. Poďme hľadať, kde sa, čo sa robí, kde sa, čo sa, nikdy sa nič nerobí. To sa robí, že musíš udržať, že som požehnaný. Všetko, čo robím, sa vydarí. Čo to rozprávaš? Lebo je napísané. Je napísané. Všetko, no vedia, ale počuť, že ti skrachovala tretia firma choď za mňa, Satan. Je napísané. Som požehnaný. Jaký si požehnaný? Kde de, de, de tvojich 12 detí ide za pánom? Jeden je v drogách, jeden je tam, tretí tam. Choď za mňa, Satan. Je napísané. Požehnaný plod môjho života. Uver v Pánejša Krista, budeš spasený ty svoja tvoja domácnosť. Moje deti budú slúžiť pánovi, pôjdu po Božích cestách. Ale veďa, choď za mňa, Satan. Je napísané. Amen. Nedovol, by ti diabol na, nabulikal, že si pod kliatbou. Poďme sa zamyslieť, pastor. Čo ak moja babka bola čarodenica? No zrejme, hej. A starý otec bol zrejme gardista. Alebo sa hral na partizána, neviem. ale, ale, no dobre, no keď bol riadny gardista, tak to je tiež kliatba. Ale pochop, že aj tá kliatba bola na kríži. Vynesená. Amen nedovol diablovi, aby ťa oklamal, že si pod prekliatím. Ale ja som si čítal knihu Dereka Prince a tu mám sedem všetkých bodov splňam, že som prekliatý. A čo, ja ti to mám podpísať, potvrdiť? Nie, ty má vysloboď. Koho syn vyslobodí, ten je slobodný. Uver tú slobodu. Ja sa môžem dokola za teba modliť. Čím viac sa budem za teba modliť, tým bude tvoja viera menšia. Lebo pôjdeš sa modliť za tým, za tým, za tým, nakoniec sa pomodlí Benny Hinn za teba, ani Benny Hinn nepomôže, tak uh, Rodney Howard Brown, neviem, aká je hierarchia. A keď už ani to nepomôže, tak ľuďom ostane zúfalstvo. Lebo to nie je o tom, že kto sa za teba pomodlí. Potom už len za papežom treba. Kto sa za teba pomodlí, to je jedno, dôležité je, čomu ty veríš lebo tvoj život sa bude vyvíjať na základe tvojej viery. Ale ja som veril a tie tri firmy skrachovali. No ty si krásne veril. Vidím. Viera sa nikdy nevzdá. To není... Čiže čo chcem povedať, ty nemôžeš pozrieť na svoju minulosť, na svoju súčasnosť, nemôžeš sa pozrieť do zrkadla, aby si videl, či si požehnaný, či nie si. Musíš sa pozrieť do zrkadla, ale Božieho slova, aby si sa videl cez Božie okuliare a prijal Božiu realitu a podal že je napísané. A títo ľudia zvíťazia. Nie bez bojov, To není také instantné víťazstvo, za požehnanie sa musí bojovať. Ja som ti povedal, prvé požehnanie, ktoré videli, bolo Jericho, potom Háj a museli vybojovať zaslúbenú zem, aby vôbec mohli siať a žať. Ja, tak som si myslel, že to s Bohom to je také, že o čokoľvek budete prosiť, dostanete, keď prikážete hore, aby sa presunula, sa presunie, a čo my sme, že prvá charizmatická Copperfieldová církev, alebo čo? No som myslel, že pôjdeme chodiť po Mare, pastor, že si učeník. Nebuďme duchovní blázni, hej. Uh, duchovnosť je veľmi pragmatická, veľmi realistická a zároveň duchovná. Je spojená s prácou, so zákonmi, sebi, žatvy a áno, áno, netreba to zahnať do extrému a pohrdnúť zázrakmi a neveriť v zázraky. Ja som vás chcel povzbudiť, že veríme v zázraky, ale nemôžeme zostať pri zázrakoch. Treba sa tlačiť do požehnania. Nie zázrako, ale požehnanie, centricky sme ľudia. Hej. Uh... A hlavne treba na to pamätať, že sme požehnaní preto, aby sme boli požehnaním. Nie sme sebeckí ľudia, sme požehnaním. Blahoslavenejšie dávať ako brať.